Toľko k mierovej dohode, je to bombastický materiál. Bombastický. A sledujeme, že sa o ňom veľmi intenzívne rokuje. Ja netvrdím, že bude schválený, ale Európska únia už stráca dých, pokiaľ ide o financovanie vojenských potrieb Ukrajiny. Každý má toho plné zuby. Každý vidí, že stratégia likvidácie Ruska nevyšla. Tak zrazu je na stole dohoda, poďme vrátiť Rusko do krajín alebo medzi skupinu, alebo do skupiny krajín, ktoré sú superveľmocami a budú zohrávať ešte dôležitejšiu úlohu. Ak tento plán bude podpísaný, Rusko vyjde z tejto vojny ako totálny víťaz. A Rusko vyjde z tejto vojny samozrejme mimoriadne morálne a ekonomicky posilnené. V tejto dohode je postavenie Ukrajiny 100-krát horšie, ako bol v apríli v roku 2022. Kto to uzná z tých vojnových jastrabov v Európskej únii, keď tak podporovali tú vojnu? Keď tak strašne tam posielali tie zbrane? Keď tak zakazovali akékoľvek prímerie? Kto dnes si nasype popol na hlavu a povie, že áno, nechali sme ich od 22. roku zabíjať sa. 100 000 ľudí zomrelo. Kvôli čomu?